vlastního osudu ptáš, co dnes a zítra schystá. Představ si, že v kapse oříšek máš a ten ti dá moc vyzrát na ty, kdo s cílem zlý. Počul si tú známu melódiu? Áno, to bola Popoluška a jej 3 oriešky. Aj my tu dnes máme orieškovú slávnosť, ale tých orieškov máme trošku viac. 6 orieškov pre starých rodičov. Vážení starí rodičia, milí učitelia a žiaci. Vítame vás na dnešnej orieškovej slávnosti, ktorej si zaspievame, zarecitujeme, zatancujeme tak trochu orieškovo. Idem. Tak pohľadaj ten prvý. Idem ho nájsť. Kde by len mohol byť? Mám ho. Je to vlašský orech. Tak ho rozlúskni a povedz nám o ňom niečo viac. Vlašský orech. Nie je náhodou, že vlašský orech po rozdelení škrubiny pripomína ľudský mozog. Má blahodárne účinky na náš mozog a podporuje myslenie. Fíha, a keď si ho rozlúskol, čo z neho vypadlo? Tiež šaty? Nie, ale naši prváci. Tak poďte medzi nás. Dnes je u nás veľký zhon, jeden a druhý von. Žiaci krásne oblečení a stankovci natešení. Pýtate sa, čo to zas, čo sa deje tento čas? Dnešok je váš veľký sviatok, my vám chceme robiť radosť. Naučili sme sa básničky a pesničky, aby sme vás potešili, detkovia a babičky. Oriešky už dozrievajú, padnú na zem tížko, biele husy odlietajú, zima je už blízko. Oriešky tie malé svety, padnú na zem krásne, vo vrecka ich nosia deti, píšu o nich básne. Moja babka niečo má, schovala to do sena. A to boli orechy, bolo ich tam 2 mechy. Babka ľudská jadierka, kladie ich do vedierka. Upečie nám koláčik, už zohľadný školáčik. A ja som veľký školáčik a je vtip o babke. Išla babka do obchodu, zistila, že zabudla vypnúť šporák, tak sa aspoň pomodli. Anieličku, môj strážničku, opatruj moju dvojplatničku a prepni ju zo 6 na 1. Vždy, keď robím neplechu, vezme babka varechu a sa zľaknem. Babka milá, vaj by si dieťa byla. Kdeže, babka na to, ty si predsa moje zlato. Naša babka a náš detko z nich urobia peňažetko.
Ďakujem vám, že vás mám, že sa staráte o mňa. Neskôr, ak vyrastiem, tiež sa o vás postaram. Som rád, že sú medzi nami a poviem im pošušku. Aj napriek vašim vrážkam, hrejem vás na sadách. Aj keď už máte šediny, vy ste tu pre mňa jediní. To bolo krásne. Poďme hľadať ďalší. Už som zvedavá, čo v ňom bude. Idem na to. Hľadaj, hľadaj. Kde by len mohol byť? To je Lieska. Jej, ale aká je maličká. Tak nám ešte o nej niečo prezrať. Lieska je plodom liesky obyčajnej. Je to krík a nie strom. Obsahuje minerálne látky a vitamíny A, B, C, E a K. Má dobrý vplyv pri fyzickom vyčerpaní, upokojuje a zlepšuje pamäť. Olej z lieskovca sa využíva v parfumérii a kozmetike. No síce je maličká, ale pozri sa, vypadla z nej celá prvá A s ich krásnym programom. Tak si ho poďme spolu pozrieť. Posvetné pravidlá domu starých rodičov. Bola babka, malá capka, supi, malá capka. Kuchyňa je otvorená 24 hodín denne. Neúnosné rozmaznávanie povolené. Sladkosti vždy, kedykoľvek a koľkokoľvek. Poslala ho na kopačku, supi, lupi na kopačku. Prítomnosť akéhokoľvek rodiča neprípustná. Smiech, chichotanie a dôjenie hlavné činnosti dňa. Čítanie rozprávok do hlbokej noci. Doniesol jej prázdnu kapsu, supi, lupi, prázdnu kapsu. Hranie hier až do umoru, vyjednávateľný čas spania. Zábava v plnom prúde hneď po zobudení. Na tej kapse boli mravce, supi, lupi, boli mravce. Čo sa tu prihodí, zostane za týmito múrmi. A teraz skúsme pohľadať ďalší oriešok. Uvidíme, kde bude schovaný. Čo to bude tentokrát? To som zvedavá. Pozri, aký veľký. Fíha, ten je fakt obrovský. Tak mi skús o ňom niečo povedať. Tento až tak dobre nepoznám. Je to kokos a je najväčší na našej planéte Zem. Kokos obsahuje kokosové mlieko, ktoré sa využíva v kozmetike alebo v parfumérii. Rastie na strome kokosovník a z kokosového mlieka sa robia výrobné koláče a maškrty. Vidíš, tak som sa zase dozvedela niečo nové. No ale teraz nám možno niečo nové prezradí aj druhá A s ich programom. Tak ich spolu privítajme. Volám sa Robotužínsky. Moji starky bývajú v Pliešovciach a druhí starky bývajú v
lebo sú ku mne dobrí. Často k ním chodím hlavne cez víkendy. So starkým Robom chodím do lesa pozorovať zvieratá. Veľa sa od neho o lese naučím. Strieľam s ním do terča z malorážky a ide mi to veľmi dobre. Starký Eugen nám rozpráva smiešné príhody a vtipy. Obidve starké pečú výborné koláče. So starkými chodievam na hríby a v lete aj na zmrzlinu. Moji starkí sú najlepší na svete. Volám sa Nina Guľášová. Moja babka sa volá Anna. Býva v dedine Kyjov. Babka Anna pracovala ako riaditeľka na základnej škole. Učila matematiku a chémiu. Je z vysokej postavy, má krátke vlasy a milý úsmev. Má 63 rokov. Mám ju veľmi rada, lebo je milá a starostlivá. Najväčšou záľubou mojej babky je práca v záhrade. Rada číta knihy a hrá hru s krvmi. Volám sa Martin Šíňa. Môj starký je poľovník, býva v Dobrej Nive. Keď som u neho, chodím s ním rezať krík. Moja starka chodí do roboty. Pomáham jej s nákupom. Volám sa Ema Gurkovičová. Moja starka sa volá Elenka. Rada pečie medovníky. Má psa, ktorý sa volá Béďo. Moja druhá starka sa volá Majka. Starky sa volá Stanko, radi chodia pracovať na chatu. Majú tam mačičku, ktorá sa volá Cilka, rada chytá myši. Volám sa Liza, moje starky je dobrý a vždy mi niečo kúpi a niekedy mu pomáham. Moja starka nám kúpuje čokoládu a niekedy so starkým idem pre starku do roboty a vždy mi pripraví rezen z ranersk. Mám rada starku a starkého, veľa ma naučili a pomôžu mi a chodia so mnou na výlet. Volám sa Ríško Poper. So starkým je veľká zábava. Môj starký rád pozerá súdnu sieň a rád rúbe drevo. So starkým robíme rôzne šibalstvá. Mám ho veľmi rád. Moja starka má svetlé vlasy a modré oči. Pracuje v škôlke ako upratovačka. Jej záľuba je šitie. Navštevujeme ju každý deň. Dakedy u nej aj spávam a vtedy vyrábame, kreslíme a všeličo vyrábame. Mám ju veľmi rada. Deniska Sinklerová. Ľúbim starku Alenku. Mám veľmi rada starku, keď mi dáva sladkosti. Aj druhých starkých mám. Aj jednu starku, ktorá je veľmi stará. Volám sa Danko Kúka. Mám rád svojich starkých, lebo si môžeme kopať dieru na záhrade. Obaja majú šedivé vlasy. Starka robí dobrý karamel a ten mi veľmi chutí. No nemám rád hríbovú polievku. Bývajú pri Novej ulici a robíme nezbery. Volám sa Danko Bobaj. Moja starka je dobrá, aj keď stále pečie torty. Mám ju rád, lebo jej môžem pomáhať s tortami. Moja starka
býva o 4 domy ďalej. Rád sa s ňou hrám, človeče. Volám sa Aleš Valentík. Môj starky má 60 rokov. Môj starky robí ako šofér. Je to dobrý starky. Ďalší hostia, skús ešte niekoho pohľadať. Teraz prichádza delegácia z zahraničia. Je to mandla. Fíha, tá je riadne zelená, ale určite o nej vieš povedať aj viac, tak nech sa páči. Mandla je opadavý strom. Sú dva druhy mandly, sladké mandle a horké mandle. Horké mandle pri veľkom množstve môže byť aj životu nebezpečné. Sladké mandle sa využívajú ako obľúbená pochuťka. Pri pečení dávajú sa do dozmrzliny a vyrába sa z nich marcipán. Skús ju otvoriť, kto vie, čo nám s nej vypadne. Aha, druhá B s ich programom. Tak poďte medzi nás a ukážte nám, čo ste si pripravili. Kto sedí na lavičke v parku, čaká tam na svoju dobrú stážku. Ona mu napiekla buchiet pár, priniesla mu plný obedák. Naša babka s detkom dobrí sú, vždy mi niečo dobré prinesú. Sú to veľmi dobrí ľudia, vo všetci v dedine to o nich vedia. Ja som ich dobrý, poslušný vnúk, vyrástol som pri nich ako buk. Ja som zás babkina milá vnúčka, denne ma pohľadí jej stará rúčka. Obaja sú naši najmilší, naša vďaka ich iste poteší. Posledné dva, tak ich skúsme pohľadať. Ideme ich pohľadať. Kde by tak mohli byť? Fíha, toto sú arašidy však? Áno, toto je arašid. Arašid, čiže podzemnica olejná, zvaný aj burské oriešky alebo buráky, slúžia ako náhrada olivového oleja. Vyrába sa z nich veľmi chutné arašidové maslo a používajú sa ako výroba kozmetických prípravkov. Pozri, keď ich rozlúskneš, tak vypadnú dokonca dva oriešky. A v tomto prípade vypadne 4. a 3. trieda, ktoré nám teraz ukážu svoj program.
Dvakrát išiel pomedzi ľudí, stretol na hradskej cestára, ako čistil priekopy. Najprv ho pozoroval, ako pracuje, a potom pristúpil k nemu. Nože, cestár, povedz mi, aký plat dostávaš za túto namáhavú prácu? 3 groše za deň. Pre pána Jána, ako z toho môžeš vyžiť? Veď je to veľmi málo. Vyžiť ako vyžiť, vaša jasnosť. Ja to čistých 3 grošov. 1 vraciam, 1 požičiavam a na tom 3. groši sám so ženou žijem. Keď mám pravdu povedať, cestár, veľmi ti nerozumiem. Vysvetlíš mi túto záhadu? Už pán kráľ, je to takto. Mám malého syna, ktorému požičiavam, aby mi to vrátil, keď ja budem starý a nevládny. Mám staručkého otca, ktorému vraciam preto, lebo sa o mňa staral, keď ja som bol ešte malý. A na tom 3. groši sám žijem. Páči sa mi tvoje reči, cestár. Hovoríš veľmi rozumne, hoci si jednoduchý človek. Za tvoju múdrosť ti dáme 6 dukátov. Ale mi musíš slúbiť, že svoje tajomstvo nevyzradíš, kým neuvidíš môj kráľovský obraz. Ďakujem, pán kráľ, a sľubujem, že svoje tajomstvo nevyzradím, kým neuvidím váš kráľovský obraz. Cestou na kráľovský zámok sa kráľ Matej rozhodol, že túto otázku o cestárovi položí svojim radcom, aby zistil, či sú dosť múdri. Radcovia moji, kde ste? Krásny a príjemný deň, vaša jasnosť. Dnes je ale príjemne teplúčko, preto má náš pán kráľ takú dobrú náladu. Želá si náš pán kráľ niečo? Na svojich potulkách po kraji som spoznal človeka, ktorý za svoju prácu dostáva len 3 groše za deň. A on z tých 3 grošov 1 vracia, 1 požičiava a na tom 3. sám žije. Preukážte si mi svojho umu a túto hádánku vyúštiť. Dávam vám na to rozlúštenie 3 dní. Dvaní radcovia rozmýšľali, navzájom sa radili, ale čo ako rozmýšľali, na nič múdre neprišli. Na 3. deň išli radcovia za kráľom. Milý pán kráľ, 2 dní sme dlho rozmýšľali, 2 noci sme nespali, ale na nič sme neprišli. Moja hádanka je veľmi náročná. Ale keby nám vaša jasnosť prezradila, koho to vlastne stretá? No tak teda dobre, ten človek je cestár, čistí priekopy pri ceste. Ale ak chcete ísť za ním, pôjdete zbytočne. Dal mi totiž svoje slovo, že to nikomu neprezradí. Čo ak nám to ten cestár nevyzradí? Dal predsa kráľovi slovo. Ukážeme mu ligotavé dukátiky a ľahko sa mu jazykom viaže. Už teda rýchlo poďme. Radcovia našli cestára na hradskej, ako čistil priekopu. Chvíľu ho pozorovali pri jeho ťažkej práci, kým sa odvážili pristúpiť. Pracuješ, cestár, pracuješ? Vraj za svoju prácu dostávaš veľmi malú plácu. Nechcel by si zarobiť ligotavé dukátiky? Pozri, ako sa ligovcu, priam sa pýtajú do tvojho vrecka. Za čo mi núkate dukáty? Veď ja predsa za svoju prácu dostávam grošíky. Nože ukážte, ako taký dukát vyzerá. Á, je naozaj krásny ligoták. A hľa, tu na druhej strane je kráľov obraz. A aký pekný. Veru dobrý a spravodlivý je náš pán kráľ. Ak nám povieš, ako to je, že 1 groš vraciaš, 1 požičiaš a len z 3. žiješ, tak ich dostaneš plný našej. Poviem, čo by som nepovedal, teraz už môžem. Cestár vyzradil, ako je to s tými 3 grošmi. Tešíte sa.
Pán kráľ, už vieme odpoveď na vašu hádanku. Počuť, cestár, myslel som si o tebe, že si čestný a že svoje slovo dodržíš. Ale si ma veľmi sklamal, keď si ho nedodržal. Peniaze ťa zlákali, za to ťa čaká trest. Pán kráľ, moje svedomie je čisté, slovo som dodržal. Pán kráľ, sľúbil som, že svoje tajomstvo neprezradím, kým neuvidím váš kráľovský obraz. A hľa, na dukáte, čo som dostal od radcov, bol váš kráľovský obraz. A aký pekný. Veď už si ty múdry a čestný cestár. Veru múdrejší, než moji traja radcovia dokop. Nechcel by si sa stať mojim radcom? A tak kráľ vyhnal falošných, hlúpych a nečestných radcov do zámku a jeho jediným radcom sa stal cestár so svojím sedliackým rozumom. Hľadaj ďalšieho zahraničného hostia, Miško. Pokúsim sa ho nájsť. Aha, našiel som ho. Pozri, aký je malý a trochu aj zelený. Veď toto, že je aký zelený, tak nám o ňom ešte niečo prezrať. Toto je pistácia a naozaj nerastie tu u nás na Slovensku. Pochádza z Ázie. Pistácie sú veľmi horľavé, môžu sa sami aj znietiť, preto sa neskladujú vo veľkom množstve a naraz. To bol posledný. Miško, cítiš tú vôňu? Ja nielen cítim, ja aj počujem. To sú naši piataci. S nádhernou piesňou Jablčko. Tak poďte medzi nás. Bolo trocha drké, sladšie nebolo, už to nejde vrátiť,
malých štvrtákov. Na ktoré vás srdečne starí rodičia teraz pozývame. Sadni si. Keď je voľná stolička, tak nás všetko presne. To je tak jemne na to, že si otlač ten. Ale napíšeme, že babke. Dobre. No tak si vyber. Čo robíš? Majú právny. Zajtra ešte do školy. To je asi oranžová myška. Tak skúšaj, aká je. Ale číslo namočí. Tu máš vidieť a tu je tak. Pridrž si pekne, položiť na okno. Červené krídlo. Pozeraj, Luisa. Bo si to tam drží. To musíš len tak podrieť. Układa szybkie, wiesz? Nie widzicie, nie jak
Koncik takýto malý, takýto je. Taký